Nahrávam hlas pre appku Eleven Labs IO, aby som otestoval, ako funguje klonovanie hlasu, či je to zložité, či je to jednoduché, alebo vlastne ako to celé prebieha. Z tejto nahrávky chcem ukázať vlastne to, ako to funguje. Tektonická hranica, ktorú vytvorili severoamerická a eurazijská tektonická platňa podľa vedcov, viedla k vzostupu horúceho plášťového chochola, ktorý nakoniec viedol ku vzniku Islandu. Nová štúdia ale túto teóriu napáda. Podľa nových dôkazov Island obsahuje geologické fragmenty ako európskej, tak aj severoamerickej tektonickej platne,